hlavy nebudem. Zdravíme všetkých našich fanúškov! My sme kapela Radix. Ako vidíte, sme tu štyria. Chýba nám 5. člen náš Janko, ktorý má povinnosti s 5. do svojou 16. kapelou. Chceme vás pozvať na úžasnú a skvelú show 28.11. v Bratislavskej MMC, kde bude finále rokovej maturity, kde sme sa dostali celkom bez problémov, tu nás môžete vidieť. Radix! Príďte nás pozbudiť, určite budeme potrebovať vaše hlasivky, pretože my sme fakt chlapská kapela. Tešíme sa na vás. Ahojte!